Prečo je škola niekedy viac stresujúca, než by mala byť? Myslím si, že škola by nemala byť zdrojom neustáleho stresu. Ale pre veľa z nás presne tým je. Nevždy kvôli učeniu, skôr kvôli tlaku. Tlak na známkach, tlak na porovnávaní a tlak na tom, že máš vedieť, čo chceš robiť so vlastným životom už v 15. Niekedy mám pocit, že škola je menej o učení a viac o tom dokazovať ostatným, že si lepší. Keď dostaneš zlú známku, neznamená to len chybu. Zrazu si myslíš, že si zlyhal. A to je zvláštne. Pretože škola by mala byť miesto, kde sa môžeš mýliť, kde sa učíš. A nie miesto, kde sa bojíš zdvihnúť ruku. Ďalšia vec je porovnávanie. Vždy sa nájde niekto, kto má lepšie výsledky, kto sa hlási častejšie. Niekto, kto už vie, čo chce byť. A ty máš pocit, že zaostávaš. Ale pravda je, že každý ide vlastným tempom. A možno najväčší stres neprichádza zo školy samotnej, ale z očakávaní ostatných. Očakávaní od učiteľov, od rodičov a od seba samých. A pritom väčšina z nás sa snaží len prežiť ten týždeň ako tak, aby sme sa necítili, že zaostávame. Škola by nemala byť súťaž. Mala by byť príprava na život. A život nie je test času.